tohoročné dožinky ako záver žatvy sú skutočne úspešným výsledkom celoročnej práce nášho poľnohospodárstva a my všetci, nielen pracovníci jednotných roľníckych družstiev, štátnych majetkov, strojne traktorových straníc a tak ďalej, ale celý náš ľud má veľkú radosť nad výsledkami, ktoré sa podarilo v poľnohospodárstve dosiahnuť. Chcem z tohto miesta srdečne blahoželať všetkým, ktorí dosiahli tieto vysoké štátne vyznamenania a uznania. Sláva našim československým poľnohospodárom. Nech žije pracujúci ľud Československa. Nech žije naša drahá vlast, Československá socialistická republika. Nech žije naše priateľstvo a spojenectvo so Sovietským zväzom a ostatnými socialistickými krajinami. Nech žije iniciátorka a organizátorka úspechov nášho pracujúceho ľudu, komunistická strana Československa.